Už som to tu dnes hovoril, prihlási sa jeden poslanec Kotlebovský a druhý mu robia ňu. Táto vláda za 12 alebo 13 dní robila viac ako Fico za celé obdobie. Ňu. A robíte z nás idiotov? Pán kolega Pročko, ja som tak sedel dole na poslaneckom klube, riešil som si niečo na počítači a v pozadí šumela televízia a tak si tak v duchu hovorím, že čo tá žena to tam vrieska a keď som sa otočil, hovorím si, pána, to je Pročko. Vy tu rozprávate o tom, prihlásite sa a musíme zachrániť mladé rodiny, musíme zachrániť tých, zachráňme tých. A potom sa prihlási ďalšie, povie, tak to je správne, zachráňme rodiny. Viete, vy ste vždy boli v tých vašich televíznych debatách veľmi dobrým komikom. Vy ste boli taký niečo ako Forrest Gump slovenských televíznych obrazoviek a všeobecne vás tá verejnosť tak trochu brala ako toho zabávača. Ja som sa tiež rád pozeral, keď ste mali tú show, keď ste chodili v tom čertovskom kostýme, hádzali ste tie loptičky do toho pletiva, to si pamätám ako dnes. To vám išlo lepšie ako byť poslancom, mimochodom, mohli by ste sa k tomu vrátiť? A takto to tu fungovalo 12 rokov. Robo porozdával svojim blízkym peniažky a blízky držia hubu a krok. Ale ja nemusím, ja som slobodný človek. Robert Fico a la tanečník a Milan Vtáčník, čo by Hopko Zubko. A ňu. Uvedomil som si, že to vaše vystúpenie, ktoré ste tu predviedli, to veľmi divadelné, dobre zahrané vystúpenie, by bolo skvelým námetom na scenár. Mohli by ste o tom napísať divadelnú hru, volalo by sa to Skrotenie hysterickej ženy, v hlavnej role Jozef Pročko, scenárista Jozef Pročko, režisér by tiež mohol byť Jozef Pročko. Kaluže a do blata za nos ledu nás, dievčatá, pre vás už hlavu strácam. Ďakujem veľmi pekne.